Nevnímam to, že píšem drámu. Píšem o živote žien, ľudí. Píšem preto, lebo sú veci, na ktoré si kladiem otázky a hľadám na ne odpovede. Konkrétny súbor mávam pred sebou vždycky, keď robím v domácom divadle, pretože všetkých poznám a naozaj píšem preto, lebo ich vnímam, cítim a píšem pre nich. Pokiaľ sú to tieto texty, tak vnímam to skôr ako v rovnici, že to sa má hrať. Že to má byť pre ľudí a majú to ľudia vnímať, aj herci, aj herečky, režiséri ako inšpiráciu pre vyslovenie, pre úvahu. Takže nie ako keby konkrétne divadlo, konkrétny súbor, ale divadlo všeobecne ako fenomén. Že takto to vnímam. Človek podáva svedectvo doby, každé storočie sa písalo, takže písať má zmysel, pretože je to svedectvom doby. Do akej miery to má zmysel pre tých, ktorí to čítajú a pre publikum, to naozaj neviem povedať. Ani si to netrúfam povedať, ale je to niečo, čo po nás možno zostane a možno niekedy niekoho bude zaujímať. Pre mňa osobne sú veľmi zaujímavé texty Dušana Vicena, potom určite pána Viliama Klimáčka, ale aj ženské autorky ma zaujali naše Juráňová, Grusková. Či oni pracujú so stereotypmi, ak to postavíte takto všeobecne, všetko môže byť stereotypom. Všetko môže byť stereotypom a rutinou. Ja rozlišujem medzi rutinou a medzi stereotypom, o ktorom hovorím, trebárs ja, ten genderový stereotyp je niečo iné. Takže určite sú autori, ktorí sa venujú tejto rutine a tým tragédiám nášho života, ktoré z nás robia vlastne automaty a že vlastne robíme to, čo nechceme robiť, žijeme tak, ako nechceme žiť. A to je asi základ, ale podľa mňa každej literatúry, alebo aj každej drámy, alebo každého obdobia. Tým, že sa niektoré veci pomenujú, tak môže vzniknúť aj keď veľmi kontroverzná diskusia, ale už sú na svete. Niečo sa zrodí, je to nejaké malé svetielko, iskra a uvidíme, čo z toho bude. Na spoločnosť to sa nedá asi.